je tu Smoky. Čaute, je tu Smoky a vítajte u tohto videa. Toto video je predstavenie módov na Don't Save. Takže v prvom rade ideme si dať do ruky nejakú zbraň, aby sa nám uvoľnilo jedno miesto. Zoberieme si toto. A je to batôštek. Áno, tento mód sa volá Heroes alebo hrdina. A to vám odokne takéhoto pekného panáčika, ktorý má do seba veľa dobrých a užitočných vecí. Prvé veci sú takéto oblečenia pekné. A potom je tu červené oblečenie, čo vyzerá ako červená čapočka, ale my si necháme radšej na sebe ten štít, aby bol zelený. Ďalej je tu nejaké prázdne flašky, to sa tým nebudeme zaoberať, lebo neviem na čo sú. Za toto zatrúbite a niečo sa stane. Neviem, čo sa má stať, ale niečo sa stane, keď na to zatrúbite. Tak, to by sme mali tiež. Takže v prvom rade chcem vám ukázať tieto kryštáliky. Tieto kryštáliky slúžia na to, na takéto šupoviny. Áno, tento kryštálik je ohnivý kryštál, čo je vlastne úplne super vec. Mne by sa to tu veľmi hodilo na noc. Takže ďalšia vec tu je lampáž. Takýto lampáž sa vám môže veľmi hodiť, hlavne v noci namiesto torče. Lampáž sa míňa, jak tak vidíte. A potom je takáto čapička, ktorá je hrdinská zajačia čapička. Ďalší je nejaký prírodný amulet, či čo. Ja som si myslel, že je to nejaký vodný, ale nemýlil som sa. Tento amulet je veľmi dobrý v tom, že vás môže teleportovať na spawn. Takže teraz nás tento amulet teleportuje na spawn. Vidíte, a som na spawne. Ďalšia vec, čo tu je bumerang. Bumerang je veľmi dobrý, lebo sa vôbec nemíňa, ani sa s ním nič nedieje, takže by sme mohli tu zabiť pekného vtáčika a je mŕtvy. Vidíte, tento bumerang je veľmi dobrý a veľmi sa vám hodí. Ďalej tu máme takýto dobrý meč. Na čo slúži takýto meč? Vy si myslíte, že to je iba obyčajný meč, ale toto je meč ako v Minecrafte. Je to vlastne meč, ktorý má nejaký looting a z toho vám potom môžu vypadávať viac vecí. Keby som zabil, dajme tomu nejakého moba, tu, tak vypadne z neho viac vecí. Vidíte, nejaké šípy z neho vypadli a z tohto vypadol dokonca nejaký kryštál. Takže toto je podľa mňa veľmi tiež užitočné. Ďalej, čo by som vám chcel ukázať, je tento nejaký plišák. Ten plišák neviem na čo slúži, ale vyzerá dosť dobre. A predposledná vec, čo by som vám chcel ukázať, je tento hammer, kde dokáže ťažiť kameň a keď si niečo postavíte, napríklad campfire alebo niečo, tak vám to dokáže pekne zničiť. A vypadnú na suroviny, nie ten campfire. Ďalej tu máme poslednú vec, ktorá je veľmi užitočná. No, neužitočná, ale máme to dobré. Vy sa takto nejak začnete ksichtiť a začnú sa vám prejavovať nejaké hororové scény alebo niečo. A teraz akože to vyzerá tak, že máte najnižšiu sanitu, akú ste mohli mať. Takto by to vyzeralo. A tu môžeme takto bojovať pekne s duchmi. Takže vy keď máte teraz takýto režim, tak môžete bojovať s duchmi. Vidíte, že sa farba zmenila asi všetkého a duchovia tu asi nie sú. Kde sú? Tu sú duchovia. A normálne môžem prísť k nemu a takto s ním bojovať. Je to vlastne veľmi dobré. Sa mi zdá, že z nich vypadáva tá ektoplazma alebo niečo. Alebo neviem. Ale keď si to dáte dole z ruky, tak duchovia tu zostanú, ale už sa nebudú spawnovať. Čo je dosť dobré. Tento meč zase som hovoril, to je na looting, nejaký rubín z neho vypadol. A toto je asi všetko z dnešného videa. Pokiaľ chcete, aby som túto sériu točil ďalej, nezabudnite dať like. Ďakujem, že ste si toto pozreli, toto moje video. Uvidíme sa na budúce. Čaute.